Ahojte, moje meno je Patrik Malý a vitajte v druhej sérii tutoriálu o frameworku Quarkus. Pracujem ako Java Chapter Lead a s Java pracujem viac ako 10 rokov. V tomto tutoriáli nadviažeme na prvú sériu, kde sme si predstavili framework Quarkus, kde sme ukázali, ako vytvoriť takúto aplikáciu, ako ju nasadiť do produkcie. No a od tej doby sa veľa zmenilo, prišla nová verzia a samozrejme nejaké novinky, ktoré by som rád odprezentoval. Čo sa týka celej série, bude nás prevádzať taká menšia dokumentácia, kde budete mať možnosť nahliadnúť toto, čo som robil, a pridal som tam aj nejaké zaujímavé linky. Počas celej série teda sa pozrieme na nejaké novinky zo sveta Javy a Quarkusu. Následne sa pozrieme na to, ako Quarkus spolupracuje s frameworkom DevX, pozrieme sa na nadstavbu Hibernateu, Panache Entity, no a na záver sa pozrieme na to, ako by sme vedeli zlepšiť naše aplikácie a vylepšiť ich vďaka virtuálnym threadom alebo reaktívneho programovania. Poďme rovno do toho. V podstate od doby, keď sme natáčali prvú sériu, sa veľa zmenilo. Quarkus prišiel s verziou už 3.5, ktorá prináša veľmi veľa noviniek, ako je napríklad support JDK21, Jakarta i10, Hibernate 6.0 alebo aj Microprofile 6.0, čo sú veľmi zaujímavé funkcionality, ktoré počas tejto série odprezentujem. No a v neposrednom rade prichádza s kopou noviniek pre vývojárov, s ktorými nám umožňujú veľmi jednoducho pracovať a vyvíjať. Rovno poďme na to. Ja som si pre vás pripravil takýto malý projekt, ktorý nás bude sprevádzať celým tutoriálom a pomocou ktorého budem prezentovať spomínané vylepšenia. Ako prvé by som sa pozrel možno na teda Javu 21 a respektíve nielen na Javu 21, ale aj ostatné verzie, keďže veľa spoločností ešte stále využíva Javu 8. Také hlavné funkcionality, ktoré nám pomáhajú pri dennej práci, sú napríklad Java Records, ktoré nám umožnia veľmi jednoducho, bez akéhokoľvek boilerplate nejakého kódu, vytvoriť tzv. Record, ktorý je immutable, to znamená, že my nevieme po vytvorení nejakým spôsobom upravovať jeho content, ale v mnohých prípadoch je to veľmi nápomocné, keďže napríklad ja to často využívam ako data transfer objekt, to znamená, že využívam to ako vstupné parametre nejakých restových endpointov. V prípade, ak si chcem dotiahnuť nejakú informáciu z databázy, tak je to naozaj nápomocné a práve z Hibernate 6.0 je to veľmi jednoduché takéto niečo spraviť. Čiže v podstate s pár riadkami kódu som si vedel zadefinovať nejakú dátovú štruktúru, ktorú viem ďalej používať, a jeho použitie je takisto veľmi jednoduché. Keď sa pozriem na to, tak v podstate cez new, cez konštruktúr, ako keby iba dodám tie dané parametre. Ale samozrejme, keby som chcel napríklad nejaký setter alebo niečo podobné, tak to nie je možné. Mám tu iba metódy na to, aby som zavolal tú danú hodnotu ako keby. Ďalšou feature, ktorú by som možno chcel predstaviť, je taký pattern matching. V minulosti v podstate, keď sme potrebovali nejaký casting, veľakrát to bolo spájané práve s detekciou toho, či daný objekt je inštanciou nejakého objektu. Čiže v starších verziách sme to mali väčšinou zobrazené ako napríklad v tomto prípade by to bolo instance of premium, a teda ak je to inštanciou takéhoto nejakého objektu, tak tu priamo bol nejaký casting v zmysle si to takto ešte upravím.
Takže nejakým takýmto spôsobom sme to riešili v starších verziách. No a tu nám už IntelliJ priamo ukazuje, že máme tu možnosť ako keby použiť replacements pattern variable. Takúto štruktúru teda vieme veľmi elegantne prepísať, a to tak, že ten instance of ako keby zabalí aj samotný casting, čiže viem tam prihodiť už priamo nejaké variable, do ktorého sa to prekastuje ako keby. Čiže ja keď napríklad tentokrát spustím túto main metódu v podstate, tak dojde k tomu, že mi to prekastuje a samozrejme mi to aj ukáže podľa toho teda výpisu, že je to premium. Zaujímavou novinkou je takisto string formáter. To je novinka z Javy 21, ktorá umožňuje veľmi elegantné formátovanie stringov a spoločne s text blokom to môže byť veľmi nápomocné, hlavne pri nejakých proof of conceptoch, respektíve pri nejakých testovacích metódach a dátach. Ako vidíte, ja som si tu pripravil taký príklad toho napríklad. Tieto string templatey umožňujú tzv. Interpolácie. To znamená, že jednoduchým príkazom str bodka vieme nejakým spôsobom zadefinovať string aj ako template. To znamená, že máme tu nejakú takúto fixnú časť a zároveň tu máme nejakú variable, ktorú následne môžeme do takéhoto templateu pridať. Plus som tu demonstroval takisto využitie tzv. Text blokov, čiže vidíte, že ja viem už pomocou text bloku ako si naformátovať samotný string a nepotrebujem to mať na jednom riadku, čo samozrejme zhoršuje nejakým spôsobom čitateľnosť toho celého. Keď to teda spustím, tak vidíme, že v podstate cez ten JSON builder som to ja nazval, nahradím ako keby tie premenné reálnymi hodnotami a aj sa mi to nejakým spôsobom tu zobrazí. Chcem ale podotknúť, že není to najlepšie riešenie, ak chcete využívať nejakým spôsobom parsovanie do JSONov, naozaj to neodporúčam. Na druhej strane to môže byť nápomocné pri nejakých spracovaniach takých stringov, kde máte istotu, že ten vstup je nejak vami kontrolovaný. Čiže naozaj pohľad security je tu veľmi dôležitý. Poďme teda priamo ale už do Quarkusu. Toto boli nejaké novinky zo sveta Javy od teda poslednej série, také najzaujímavejšie. Zmenilo sa tam ešte podstatne viac, napríklad prišli virtuálne thready, ale tie budem ukazovať v 4. časti tejto sérii. A Quarkus priniesol veľmi veľa zmien, by som povedal. Je to či už Microprofile 6.0 špecifikácia, ktorá priniesla OpenTelemetry, ktorá umožňuje nejaký distributed tracing v microservice prostrediach. Taktiež priniesla podporu Hibernate 6.0, ktorý je framework na objektové relačné mapovanie, prichádza s lepším performanceom a rôznymi novými featurami. No a samozrejme Quarkus sa snaží nejakým spôsobom napredovať. Takou zaujímavou feature je aj možnosť teda vytvárania terminálových aplikácií. Čiže ja už tu mám pripravený nejaký taký prezentačný projekt, by som povedal, kde budem demonštrovať využitie takýchto funkcií. No a keď sa pozrieme bližšie na to, ako sme tie nové features Javy spúšťali, tak to bolo práve vďaka v podstate Quarkusu a jeho možnosti spúšťať aplikáciu aj ako terminálovú. Čiže doteraz to bolo v podstate framework, ktorý slúžil na webové aplikácie, na expozovanie nejakých endpointov. Teraz máte možnosť naozaj spúšťať aplikácie aj ako terminálové. Na toto slúži v podstate anotácia Quarkus main, pomocou ktorého nejakým spôsobom definujeme štartovací bod našej aplikácie. Pokiaľ by som túto anotáciu nemal, tak Quarkus by sa snažil spustiť kvázi webovú aplikáciu pre nás.
Čo je veľmi dôležité, ale spúšťanie takéhoto mainu treba spustiť pomocou príkazu Quarkus run a ten samotný ako vstup, teda okrem argumentov si vyžaduje aj implementáciu rozhrania Quarkus application, ktoré som pripravil tu. V rámci takejto terminálovej aplikácie máte možnosť takisto využívať Context Dependency Injection. Tu som spomínal v predošlej sérii. Umožňuje nám to bez toho, aby sme my dohľadávali nejakú konkrétnu implementáciu, dodať danú implementáciu, nemusíme sa starať o životný cyklus takýchto objektov ani nič podobné. No a ja som si tu napríklad injektol command liney pomocou anotácie command line argument sa samozrejme implementoval metódu run, ktorá sa spustí ako Quarkus aplikácia. V neposlednom rade treba spomenúť teda, že tá daná aplikácia, ak ju spustím, sa nechová ako taká štandardná terminálová aplikácia. To znamená, že bez toho, aby sme my nejakým spôsobom ohraničili tú aplikáciu, tak sa spustí a ona po dokončení toho mainu ako keby aktívne čakala. No a v podstate to aktívne čakanie vieme vyriešiť práve Quarkusom. On umožňuje nejakým spôsobom definovať, že ako som dobehol, tak čakaj na nejaký exit signál. Ten môže byť priamo z keyboardu nejaký exit. Alebo teda v mojom prípade napríklad je definovaný nejaký taký main, ktorý po spustení aplikácie a dobehnutí zavolá asynchrónny exit s return kódom 0. V tejto časti som ukázal novinky zo sveta Javy, predstavil som nejaké novinky z Quarkusu. Spomínané technológie využívame aj v našej spoločnosti a ak ťa zaujali, tak neváhaj a pošli nám tvoj životopis. Nezabudni odoberať náš YouTube kanál a ak ťa niečo zaujalo, tak kľudne hoď komentár. Vidíme sa v ďalšej časti. Ahoj. Vedeli ste, že programovací jazyk Java má 28 rokov? Napriek tomu je štvrtým najpoužívanejším programovacím jazykom sveta.